No, takže hovorím, že toto nie je moc dobrá stránka. S výnimkou toho, ako vyzerá, nie je moc dobrá, lebo jej chýbajú nejaké tie tagy. Kód je nedokončený a možno sa pýtate, že jak to, že sa zobrazuje, keď je nedokončený, veď ho úplne vidno. No hej, ale to je preto, že ľudia za mladí robili ľudia stránky tak strašne zle a rozbito, že prehľadače sa naučili s tým pracovať. Prehľadač zobrazí takmer všetko, čo mu podhodiť. Veľa, veľa toho požuje, doplní, domyslí si. A to môže znieť ako fajn vec, až dokým nie ste programátor, lebo potom to môže byť problematické. Môže vás to naviesť k písaniu zlého kódu a tomu sa treba vyvarovať, lebo v opačnom prípade raz spravíte nejakú chybu, ktorú nezožerie prehľadač a budete si trhať vlasy a vykašľate sa na to a budete radšej pracovať za pás, alebo kto sa má v tom bordeli vyznať, hej? Takže poďme doplniť potrebný kód, aby ste nemuseli robiť McDonald's. To je naša slávna stránka. A aby som dokázal, že nie všetko je tak celkom ono, skúsme si sem doplniť, že je podnadpis, ktorý je o niečo menší. Hej, použijeme našu ľubazvučnú slovenčinu. A keď to teraz zobrazím, toto nevyzerá ako čo a čo je neviem, čo to je. Pretože prehľadač nevie tiež, čo to je, pretože sme mu nepovedali, čo to je. Dobre, najprv naznačíme, že ideme robiť HTML a preto to celé obalíme do HTML tagu. No, a teraz v HTML tagu, keďže sme taký rozbehnutí, tak pridáme ďalší element. Mimochodom, každý tag aj spolu s tým obsahom, toto celé sa volá element. Toto je teraz H1 element. A toto je teraz body element, ktorý obsahuje telo našej stránky. Telo je to, čo ľudia vidia, to, čo ľudia chcú, to, čo ľudia cítia, to, čo ľudia žijú. A to je toto tu, čo sme si napísali doteraz. To je náš doterajší kód. A ten pôjde do tela samotnej stránky. Keď si to uložím, refreshnem, vyzerá to úplne rovnako. Ale to nevadí, sme na dobrej ceste, alebo už to tvarujeme a už to vyzerá ako kód. Okrem tela máme hlavu. To je head. Tá neobsahuje samotný dokument, to čo ľudia vidia, ale skôr informácie o tom dokumente. Napríklad, aká informácia by nás mohla zaujímať? Napríklad titulok. Ako sa volá ten dokument? A to pôjde do title. Titulok, title. Nie je to až tak prekvapivé. Nauč sa HTML a CSS, dajme tomu. Dobre, keď to zobrazím teraz v prehľadači, vidíme, že v tejto titulke stránky sa nám zobrazilo Nauč sa HTML v tomto tabe. Až na to, že to je sa HTML a to by sme mali ísť opraviť. No, problém je v tom, že počítače poznajú rôzne znakové sady. Angličania používajú iné písmena, iné značky ako my a my používame iné ako Rusi alebo Mongoli alebo Číňania. A HTML dokumente musíme naznačiť, že ktorú znakovú sadu chceme používať, ale našťastie existuje jedna univerzálna, ktorú budete používať prakticky úplne vždy a stále a volá sa UTF-8. Znaková sada sa v tomto prípade počíta medzi tzv. Metadata. Hej, napríklad keď máme MP3, tak MP3 neniesie iba zvuk. Ona nesie ešte aj informácie o tom interpretovi, názov pesničky a dĺžku a všetky tieto srandy a to sú metadata. Alebo to, čo od nás NSA zbiera. anyway. Dobre, my si chceme pridať nejaké metadata. Použijeme, prekvapivo, tag meta. Meta je samostatne stojací tag, hej, takže ako mu povieme, že chceme UTF-8 znakovú sadu používať. Povieme mu to tak, že pridáme atribút char set, ktorý znova z angličtiny znamená charakter set. Znaková sada. Dobre, a čo je toto? Čo ste to rovná sa úvodzovky? Čo je toto? Volá sa tomu HTML atribút. HTML tagy môžu obsahovať atribúty, ktoré bližšie popisujú vlastnosti tohoto tagu. Každý HTML tag môže obsahovať nejaké atribúty, ale nie všetky. Niektoré sú špecifické. Atribút sa skladá z názvu, potom ide rovná sa a potom ide jeho hodnota. A táto hodnota sa väčšinou štandardne uvádza v úvodzovkách. Uvádza v úvodzovkách, pretože to je význam úvodzovek. Uvádzajú. Dobre, teraz sme dokumentu povedali, že hej, budeš UTF-8 značkovaný. Teraz keď to refreshnem, o niečo menší, nauč sa HTML a CSS, všetko je krásne, nádherné. Dôležité, čo si zapamätať pri tomto meta charset je, že by mal ísť prvý do hlavičky a ak nie prvý, mal by jednoznačne ísť nad tento title, pretože už tu máme tieto divoké znaky, tak musíme ešte predtým povedať, že hej, budeme všetko, čo je podobnou, bude UTF-8.
Dobre, teraz to už vyzerá fajn, ako vidíme. Všetko je OK, aj s interpunkciou a všetkým týmto, ale ešte nám chýba jeden tag. Jeden veľmi divoký tag, ktorému sa hovorí doctype. HTML. Prípadne toto sa občas uvádza veľkým písmenom. To je jedno, to je na vás. Doctype je document type. Dokument typu, akého je typu? Je typu HTML. A prečo uvádzame, že dokument je typu HTML a pod tým dávame tak HTML, ktorý znamená, že toto bude HTML? No to je z toho dôvodu, že vždy existovali a vždy existovať budú rôzne verzie jazyka HTML. HTML sa stále vyvíja a ako sa postupne vyvíjal, prelečne chceli vedieť, akú verziu jazyka vy ako tvorca ste sa rozhodli používať, tak ste to tam napísali. A tu zvykli bývať namiesto tohto jednoduchého HTML kadejaké kliky, háky a sprostosti a všemožný bordel, ale našťastie od verzie jazyka číslo 5 sa jeho autori rozhodli, že bude stačiť, keď tam bude napísané slovko HTML. Takže doctype HTML. No ide o to, že teraz máme hotovú, prvú hotovú kompletnú stránku. A keby chytím ten celý svoj text, celé toto telo a vymažem ho preč, tak toto, čo mi tu práve teraz zostalo, je úplne solídna základná štruktúra HTML dokumentu. Toto je niečo, čo si môžete uložiť niekam a použiť to ako taký úplne prvotný záchytný odrazový bod. Na tomto môžete stavať. Dobre, ja som Jablko a odkazujem vám brm.